Toto bol jeden z top zážitkov, kedy sme klientovi išli po auto. Nedávno sa nám ozval Dominik, ktorý sa sťahoval na Slovensko a chcel pre seba dvojkové BMWčko. V cenovej kategórii sme mu odporúčili 240i s legendárnym B58 motorom, aka Baby M2, no mal požiadavku a chcel auto v čisto oranžovej farbe a ideál Európu, keďže máme na trhu aj veľa amerických verzií. V tejto cene sa nám podarilo nájsť jeden kus v Poľsku, ktorý mal iba 87 000 a bola to Európa s jednou škodovou udalosťou za nie hrozné peniaze. Majiteľa najprv kontaktovala naša spojka v Poľsku Matúš, ktorý chalanovi zavolal a popýtal sa ho na všetko, čo sme potrebovali. Majiteľ bol ústretový a dokonca nám poslal aj fotky škody, čo bolo super. Neváhali sme, sadli do auta a ideme ju pozrieť a prípadne kúpiť. No a neuveríš, čo sa stalo, keď sme tam prišli. Po 6 hodinách sme pri aute, auto sme prezreli, technický stav väčšina OK, pôvodný lákač na blatník, presne ako podľa fotky bol lakovaný a jemne tmelený, čo sme vedeli, no preverili sme, že oprava bola spravená kvalitne a áno, tieto opravy sa dajú robiť dobre aj zle a čo skoro ti to vysvetlím u mňa na profile. Niečo bolo treba spraviť, ako napríklad brzdy, pár klatiek a klapku na výfuku, na ktoré sme si vyjednali zľavu, nech tieto veci môžeme klientovi rovno opraviť. Vybavené, ideme vložiť peniaze, no a v tom majiteľ povedal, že ideme do banky na niečom zaujímavom. Zobral nás dozadu vo svojom dvore, kde stála E46 330 Ci, ktorá skrývala kompresor a svapnutú 8 HP prevodovku od ZF a cesta do banky vyzerala takto. To na zábavy so superchalanom, ktorý miluje auta a je to jeden z hlavných dôvodov, prečo máme tento biznis tak radi. 240 berieme, vyrážame, po ceste srandy, v Česku som nemal zaplatenú diaľničnú a dostal som od pánov policajtov našťastie iba 20 eur pokutu, prišli sme domov, na druhý deň hneď KO, STK, nech môžeme klientovi čo najskôr odovzdať auto a potvrdiť leasing. V ďalších dieloch si presne prejdeme, ako pozerať, či je oprava poškodenia spravená dobre a ukážeme si aj prípravu na leto, keďže ho už máme za rohom. Dúfam, že sa ti tento zážitok páčil tak ako mne a keď chceš sledovať našu cestu pri zmene trhu s autami a niečo sa pritom naučiť, nezabudni hodiť follow.